A s čím teda sa ako kozmetička stretávaš? Nie, že víš, že ako psychologička? Psychologička ako kozmetička. Aha, ako kozmetička. No, tak ako začneme? Začneme, že ako spoznať. Lipka, koľko rokov to robíš? No, 17. 17 rokov? No, od 18. Jože, ale 10. Ne, od 18. Fakt? No. Kto by ti to povedal? No. Takže 17 rokov to robíš. A 17 rokov si hentam? Nie. Ja som bola vtedy v meste predtým. Na Pekárskej, potom odtiaľ som išla do biznis centra a až následne z biznis centra som sa dostala A hentam. tam si koľko? Na Hlinách? 12, 13 rokov, no možno už aj 14 veru. Takže 17 rokov sa tomu venuješ. No. No dobre, Vitka, keď teda môžeme začať. Ako spoznať, o aký druh pleti teda u nás sa jedná? Tak ono najlepšie je, keď si človek ráno pleť vyčistí, majú úplne bez make-upu a počká nejakú tú hodinku, dve a uvidí, ako sa tá pleť správa. Keď je napríklad suchá pleť, tak ty cítiš, že tá pleť ti pne. Keď máš masnú pleť, tak ti vyskočí T-zóna, je masná. Ak máš normálny typ pleti, tak naozaj, že po umytí a vyčistení pleti nemáš žiaden pocit suchosti, žiaden pocit masnoty na tej pleti. Keď je tá pleť citlivá, tak po umytí môže začervenať. Cítiš niektoré produkty, že ti nerobia dobre, musíš hľadať správne produkty, ktoré sú teda naozaj vhodné pre tú pleť. Naozaj je najideálnejšie to robiť tak, že ráno si tú pleť umieš, vyčistíš, premieš si ju čistou vodou a hodinu, dve počkáš kľudne v domácom aj vo vonkajšom prostredí a uvidíš, ako sa tá pleť správa. Ale úplne najlepšia cesta je ísť podľa mňa tou odbornou cestou, ísť za svojou kozmetičkou, s ňou sa porozprávať, ako tá pleť funguje, ako sa správa a ona ti samozrejme aj poradí, či si teda správne odhadol ten stav pleti a druh pleti a poradí ti takisto aj produkty. A potom ten následne zvoliť spôsob Správnu starostlivosti. starostlivosť. Či už teda kozmetickú, ktorá by teda mohla prebiehať jedenkrát mesačne, dvakrát mesačne, záleží naozaj od toho stavu pleti a hlavne dôležitá je aj domáca starostlivosť, ráno, večer. Dobre, a s akými najčastejšími chybami sa ty stretávaš ako kozmetička? Že človek, ktorý sa stará o svoju pleť a teraz si povie, no pozeral som YouTube, vybral som si nejaké produkty, alebo sa mi páčia podľa, ja neviem, cenovej ponuky, alebo takáto influencerka, alebo takáto celebrita používa toto. Tak stretávaš sa s tým, že je to úplne celé zle zvolené? Stretávam sa s tým. Najväčší problém, ktorý robia, sú mladé dievčatá. Neodličujú sa. Patlú na seba vrstvy produktov, čo je úplne podľa mňa zbytočné. Stačí ti naozaj 3-4 dobré produkty. Netreba to nejako kombinovať, že nahážeš na tú pleť 3-4 séra a zbytočne ju zaťažuješ. Stretávam sa aj s tým, že nesprávne zvolené produkty. 20-ročné báby používajú produkty, ktoré už používajú 35 plus ženy. To je takisto nesprávna cesta. Alebo naozaj to, že niekto si myslí, že mám aknóznu pleť, teraz ho treba vysušovať. Niekedy to je práve naopak, potrebuješ jej dať hidratáciu. Lebo niekedy, ja keď si pozriem nejaké video, ktoré na mňa vyskočí na internete, tak tam vidím, že tá dievčina alebo chlapec má asi 15 prípravkov, jeden podkladový krém, také sérum, tak ja mám pocit, že to nemá ani možnosť vstrebať tá pleť. Nemá, lebo keď si to logicky zoberieš, tak prvé produkty, ktoré sa ti najlepšie vstrebávajú do pleti sú vodné zložky, gelové potom máš na to a následne na to máš olejové. Niekedy to naozaj zle kombinujú, tá pleť si vcucne alebo teda príjme len to, čo chce. Naozaj niekedy tých 15-20 produktov je zbytočne veľa prehnaných. Dobre, a kedy je dôležité alebo dobre začať u človeka sa starať o tú pleť? V tom pubertálnom veku si myslím, že to je také najideálnejšie, keď prechádzajú teda do toho tínežerského veku, čo už je dneska nejakých 12-13 rokov, že už naozaj prichádzajú mi rodičia s deťmi, že už teda vidia nejaké prvé známky akné, tak vtedy je už dobre zasiahnuť. Ako tie hormonálne zmeny, kedy nastanú. Hlavne čistiť tú pleť. Teraz je naozaj doba, že tí mladí sa snažia veľa športovať, čo je aj super a treba tú pleť čistiť. Takisto aj po tom cvičení, po tom športovaní a ráno a večer samozrejme. Ráno a večer. Čistiť. Udržiavať, snažiť sa nejak tú pleť. Tak. A je dôležité aj ten interný faktor, vlastne tá výživa, strava. Určite áno. Od toho všetko pramení. Voda. Od toho všetko pramení. Veľa hydratácie, veľa vody, veľa výživných látok, vyhýbať sa naozaj alkoholu, aj keď niekedy u tých mladých je to také, že nedá sa to moc, vyhýbať sa fajčeniu.
určite. Nielen fajčeniu, ale aj užívaniu nejakých tých žuvacích tabakov a takýchto vecí. Slniečko, solárko. No, toto je špeciálna kapitola, treba použiť určite UV faktor. Ja sama mám slnko veľmi rada, ale teda treba sa chrániť, UV faktor používať. Netreba sa vystavovať naozaj tomu priamému slnečnému žiareniu, čo je okolo obeda. Netreba to s tým slnením zase preháňať. A keď áno, daj si pokrývku hlavy, chráň sa, používaj UV faktor. Nie je to tak, že sa neopáliš teraz, keď si dáš ten UV faktor. A ty, Bibka, ako po tej svojej 17-ročnej skúsenosti, lebo tak ako viem, ty aj vyučuješ. Áno. Teda učíš nové kozmetičky. Stretávaš sa s tým, že napríklad je tam nejaký taký ten rýchly progres, alebo stane sa niekedy, teda myslím v tej starostlivosti o tú pleť, že chodia kontinuálne každé 4 týždňa alebo 3 čistiť sa, že vlastne je tam ten progres, že wow, že super, že ten človek proste na sebe pracuje, alebo je tam aj také, že vidíš, že ten človek absolútne na to kašľa a že iba keď príde k tebe, jednoducho je tam vidieť, že aha, dobre, tak zase ja to vyčistím a 3 týždne sa tam nič neurobí. Áno. Je to aj. Ja hovorím, že tí klienti ťa musia počúvať. Musia počúvať, čo rozprávaš. Keď už nechcú od teba si kúpiť produkty, ktoré máš ty na prevádzke, tak aspoň sa s tebou poradiť, čo je pre tú pleť naozaj vhodné. A čistiť ju. Ja stále hovorím proste čistiť ráno, večer. Starať sa o tú pleť. Nie, že teraz prídeš raz za mesiac na kozmetiku a myslíš si, že tá pleť sa nejako lieči, alebo čakáš nejaký progres. To tak nefunguje. Dobre, dá sa napríklad, že sú také tie invazívne metódy. Áno. Napríklad viem, že ty ponúkaš aj službu, ktorá sa volá, ja to správne stále neviem vysloviť. Nevadí, skús, uvidíme. HIFU. Je to ultralift, áno. A teda sám som to podstúpil, ale chcel by som vidieť, je to taký ten posledný medzikrok medzi nejakým invazívnym zásahom, alebo... Áno, už toto je trošku invazívnejšie. Ide to naozaj do tých spodných vrstiev kože, až teda v podstate na sval tej pleti. A už jedine potom to nejaké výplne, alebo naozaj, že ten facelift operačne spraviť. A vlastne tento zákrok, ktorý teda vykonáva, alebo teda úkon, ako často to dobre vlastne robí na tú pleť, alebo kedy ten človek vidí ten následný efekt? Najskôr, naozaj, že spraví sa ošetrenie a najskôr druhé sedenie sa môže spraviť o pol roka. Môj názor je, netreba to nejako, že naozaj o pol roka, stačí po roku. Čiže nadstaviť si to tak, že raz za rok, možno dvakrát do roka, ale nie ísť hneď, možno po tých 6 mesiacoch, nehať 8 mesiacov. Že netreba to siliť, aby sme rýchlo videli efekt. Ak je klientka, dajme tomu, že už má po 60-ke, vyhýba sa faceliftu, vyhýba sa akýmkoľvek výplňam, lebo máme takéto klientky, tak vtedy áno, dobre, poďme po tých 6 mesiacoch, uvidí ten efekt. Naozaj, ty spravíš to ošetrenie, vidíš efekt hneď. Ale ten kolagén v pleti práce, čiže najlepší výsledok vidíš o tie 3 mesiace. Treba upozorniť tie klientky, že nech teraz nečakajú zázraky, že budú úplne vyhladené. Tam ide o kolagén. Tá pleť sa jednoducho napne, zostane trošku taká nabobtnaná, šťavnatá. Není to naozaj ten facelift, lebo niekto od toho možno očakáva teraz zázraky, že vidím, jak z operačnej sály, áno. Ale naozaj to je neinvazívne. Že sa ráno zobudím a budem mať 15 rokov menej. Áno. No dobre, a za tých posledných 17 rokov tvojej praxe vidíš to, že aj muži sa začali viacej starať o svoju pleť? Veľmi veľa, čomu sa teda ja teším, že už aj muži chcú byť krásni. Dokonca by som možno povedala, že sú v tom takí zodpovednejší už ako ženy. No, to sme radi. No, berú to zodpovednejšie. Naozaj bola kedysi taká doba, že chlapi sa hanbili ísť na takéto ošetrenie. Nestarali sme sa o seba, áno. A ja, čo som mala kamarádov, prosím ťa, daj mi termín tak, aby som tam bol sám. To naozaj? Hej. No tak s tým ja problém nemám. Takže, ale naozaj rokmi už je to lepšie a lepšie a lepšie. Že ten trend sa tak mení. Tak. A hlavne mladí chlapci, čomu ja sa teším. Že má proste 16 rokov a príde, že mám problém. To je paráda. A hlavne to vieš mi povedať, alebo nám teda tak trošku rozlíšiť, že ako sa líši pleť muža a ženy? Áno. Ženská pleť je jemnejšia. Býva väčšinou trošku viac sušia ako tá mužská. Mužská pleť je hrubšia štruktúrovo, čiže tam je asi taký ten rozdiel.
Akože napríklad je tam nejaký problém, keď sa my napríklad holíme, že tá pleť je viacej namáhaná. Áno, je namáhaná určite tou žiletkou. Záleží od toho, jak sa naozaj muži holia. Dneska už je trendom mať aj porast na brade, s čím sa veľmi ťažko potom pracuje v kozmetike, tam tie produkty nedostaneš. Najlepšie sa vždycky oholiť úplne hladko. Najlepšie sa vždycky oholiť, ale niektorí si tú bradu pestujú proste Nedáme pol roka. sa. No, takže tam tie produkty potom nedostaneš. No. A za tie posledné roky, ktoré teda ty venuješ aj výučbe vlastne nových kozmetičiek, koľko rokov už vlastne takto učíš? No, toto je akože dobrá otázka, 15 rokov určite. Fakt? A vždy si chcela takto aj učiť? Áno, baví ma to. Baví ma to dávať nejaké teda tie poznatky druhým a baví ma sledovať, jak sa človek dokáže zo dňa na deň meniť, jak dokáže do toho sveta vstúpiť a naozaj šikovnejšie. A pamätáš si napríklad nejakú takú tvoju prvú učnicu, alebo vrátili sa k tebe po rokoch, ja neviem, porozprávať sa, alebo o svoje skúsenosti sa podeliť? Pamätám si, dokonca som s jednou aj vo veľmi dobrom kontakte, pozdravujem ťa Dominika. Chodila mi na kurz, po kurze zostala tehotná, čakala dvojčky ako veľmi mladučka a teraz je s nej fakt úspešná šikovná kozmetička v Seredi, takže paráda. Toto ma teší, keď vidím nejaký progres v tých ľuďoch, že áno, otvárajú si salóny, áno, idú touto cestou. Dokonca som mala aj mužov na kurze, zákon je tak postavený, že tatéri, ktorí teda idú otvárať na novo nejaké tetovacie štúdio, piercingové, tak musia mať kozmetický. A mala si nejakého muža, ktorý sa venuje akože kozmetike? Priamo kozmetike nie. Boli to len tatéri. S týmto som sa ešte nestretla, nemala som takého, že chcem robiť kozmetiku, ale rada by som privítala určite aj niečo. To bolo zaujímavé inak. Áno. Možno tie ženy by to trošku inak prijali, alebo možno by muži sa menej ostýchali chodiť na kozmetiku. Kozmetikou ako mužov je veľmi málo, čo je podľa mňa chyba. Lebo naozaj, však aj ty sám vieš o svojej branže, muži v týchto veciach mám pocit, že sú takí pedantnejší. Či už sa jedná o vlasy, či už sa jedná o kozmetiku, nejaký make-up. Mám pocit, že sú takí naozaj že pedantnejší. Neraz povedala jedna klientka, že preto má rada mužov v týchto službách, lebo že dotvoria tie ženy tak, ako by radi oni videli. Áno, to je pravda. Tak som sa na tom zasmial, že... A zase aj tá protistrana, že muž, žena, naozaj aj čo sa týka tej druhej stránky, že nie len tej beauty, ale sme tam trošku aj takí psychológovia, tak si myslím, že si vypočuješ aj tú druhú stranu. Žena ti poradí len to, čo chce tá druhá žena počuť, áno? A chlap ti povie tak úprimne, že nerob to. Lebo napríklad ja radšej idem k ženám na služby, než k mužovi. Každý to má inak. To je asi tak, že tie ženy radšej idú veľakrát tomu mužovi. Áno. A tí chlapci radšej idú k tým ženám, lebo cítime možno také bezpečie, takéto áno, tú mamu, keď to tak poviem, tak veľmi jednoducho. No ale vždy, keď tebe prídem, tak vždy ma fascinuje tá tvoja stena, lebo na tej stene máš asi, ja neviem, 50 osvedčení všelijakých. Áno, je ich tam dosť, veľa už ich nemám vystavených. Raz mi jeden známy povedal, že vieš o tom, že samochvála smrdí. Akože je to dosť možné, ale prečo sa nepochváliť tým, čo si už za celý život dosiahol, a myslím si, že tí klienti to aj celkom fajn vnímajú, že aha, táto nestagnuje, učí sa. Takže ty máš toho viacej? Mám v šuflíkoch toho viacej, už to nemám kam asi ani vešať a asi už by to moc ani esteticky dobre nevyzeralo. Takže ako veľakrát už som rozmýšľala, že dám to dole, že pôjdem takou čistou líniou, ale stále si tak poviem, že prečo? Nový zákazník chce vidieť možno tie tvoje úspechy, chce vidieť, či sa vzdelávaš, či sa... Tú tvoju odbornosť v podstate. V podstate, áno. Takže ty sa stále školíš s niečím novým. Áno. Mám rada sa vzdelávať. Keď som to nerobila v pubertálnom veku alebo v tínežerskom, vtedy ma vzdelávanie nejako a učenie nebavilo. Mnohých z nás. Tak teraz idem naozaj tou sférou, že áno, baví ma to. Paráda. No dobré, a myslíš si pre kozmetičku potrebné stále sledovať nejaké nové trendy a rozvíjať sa v tom, alebo proste takto to mám, to mi stačí a... Záleží od človeka. Ja hovorím, že vždy v každej profesii je dobre sledovať trendy. Tá doba je tak strašne rýchla, že niekedy si ani nestíhame uvedomiť, že aký trend nový prišiel. Museli by sme byť 24/7 na telefóne, na počítači, sledovať všetko. Dneska funguje online.
Takže určite treba sledovať, posúvať sa nejako ďalej a premýšľať aj nad tým, že čo do budúcna. Lebo pre mňa ako klienta je to také, že mi oznámi, že niečo budeš mať nové, ja neviem, o 2 mesiace, tak už sa na to teším. Áno, áno. Ja teda mám rada takéto nové trendy, nové prístroje, nové služby, aj hlavne skrz seba. Ja všetko strašne rada skúšam. Ja keď niečo nové príde na trh, tak ja sa buď idem na to objednať hneď, alebo hneď pozerám, koľko ten prístroj stojí, čo preto spraviť, aby som to mohla mať v salóne. Takže určite áno. Či spĺňaš nejaké kritéria alebo podmienky, alebo či potrebuješ podstúpiť nejaké školenie? Áno. A ty si chcela byť vždy kozmetičkou, alebo mala si nejaký iný sen? Chcela som byť vždy kozmetičkou. Vždy som chcela byť kozmetičkou. Vždy ma to tak nejako lákalo. Ako to skrášľovanie seba samého, tá starostlivosť. Seba samého, no. Takže a dneska si naozaj si neviem predstaviť, čo iné by som robila. Ako nemáš vôbec v hlave to, že čo by možno nejaký taký plán B? Vôbec. Nie? To je na tomto smutné, že vôbec nemám nejaký plán B. Akože niekedy mám chuť, keď máš také, človek máva také tie slabé chvíľky, tak už veľakrát som povedala, že všetko predám, všetkého sa vzdám a idem niekam na pláž predávať pre mňa, za mňa aj ananásy. ale potom si poviem, že bude ťa to baviť po 5 rokoch? Ako dlho? Lebo vieš, ono to není o tom, že ty vykonávaš iba nejakú službu, že proste ponúkáš nejaký servis ľuďom, ale hlavne si tam aj psychicky. Vieš, ten kontakt s ľuďmi. Ten kontakt s ľuďmi, práca s ľuďmi, čo je náročná veľakrát, lebo každý má svoj príbeh, každý hrá nejakú hru sám so sebou a hlavne každý má nejaký osud. A teraz veľa ľudí, a to sa nedá, aspoň z môjho hľadiska, nedá sa od toho odosobniť mnohokrát, keď tých ľudí už poznáš roky, tak to s nimi veľakrát aj prežívaš. Prežívaš. Takže je to, a keď vidím, že proste máš tam aj tí ľudí, ktorých zaučaš, tak v podstate tam vytvoríš, či chceš alebo nechceš nejaký vzťah alebo kontakt s tým človekom. Určite áno, lebo vydaš sa s ním, tráviš s ním nejaké tie hodiny, dní, takže určite áno. Nehovorím, že si so všetkými vždy v kontakte, áno, ktorí ti prejdú rukami, ale s väčšinou určite áno. Lebo neviem, či teraz budem hovoriť dobre, však sama vieš, keď máš za deň, ja neviem, 50 ľudí a prejde takto, ja neviem, 4-5 dní, tak a ja každého človeka veľmi ľúbim a vážim si ho, lenže veľakrát ten človek vidí iba seba, že ja som na tej službe. Áno. A nevidí to, že proste ty máš za sebou nejakých 15 alebo 30 ľudí za ten celý týždeň. Naozaj vyčerpaný. Že si veľakrát vyčerpaný, aj psychicky, lebo sa snažíš tomu človeku odovzdať telom aj dušou sa. Áno. Aby bol teda ozaj cítil, že sa tam jemu naplno venuješ. A stretla si sa ty vlastne niekedy, alebo teda počas tej tvojej praxe, že s tými ľuďmi si vytvorila nie len priateľská, taký aj rodinný vzťah? Určite áno. Mám veľa takto klientiek, ktoré mi teda aj napíšu, čo robíš, ako sa máš. Dokonca s veľa klientkami som zostala aj kamarátka. Ideme si večer sadnúť na víno, áno? To je paráda. Takže určite áno. A bolo niekedy aj v tej svojej praxe možno ľudia, ktorí, aspoň ja to tak mám, že veľakrát, keď prišiel niekto človek, ktorý sa možno choval trošku tak škaredo, tak ja som mu nedokázal dať poriadnu službu. Že proste ten človek sa nevrátil. Aj to je pravda, že mu nedáš poriadnu službu, ale... Taká ochrana mám pocit, že to bola. Veľakrát sa mi stalo, že vnímame tie energie z tých ľudí. Veľakrát sa mi stalo, alebo teda dobre, nebolo to veľakrát, zopárkrát sa mi stalo, že som napríklad nedokázala už tomu človeku dvihnúť telefón. Bol u mňa raz a bol strašne negatívny. Stále mi tam rozprával o zlých negatívnych veciach, na ktorými ty sa potom zamýšľaš a všetko sa dá na teba. Už som mu nedokázala dvihnúť telefón. Bohužiaľ, mrzelo ma to vnútorne, ale pre svoj nejaký pokoj a tú energiu, ktorú chcem udržiavať, tak som to proste nezdvihla ten telefón. Aj takíto sú ľudia. Dobre, a teraz, keď napríklad si ja poviem, že dojdem k tebe prvýkrát, absolútne neviem, aký druh pleti mám, idem sa prvý raz o seba proste nejako postarať a teraz mi povieš napríklad, že ja mám mastnú pleť, taký ten najrýchlejší a najzákladnejší spôsob starostlivosti o pleť je čo? Alebo z čoho sa to skladá? Z akých produktov alebo z jakej techniky? Takže preberieme si určite nejaké salónne ošetrenie, čo by bola správna cesta v salóne. Spýtam sa ťa, ako sa staráš o pleť doma. Ty mi samozrejme na to odpovieš, čo používaš, ako používaš.
Môžeme si to kľudne spísať na papier, ja ti vytiahnem produkty, ktoré ja tam mám v ponuke. Nikde nie je napísané, že si ich musíš kúpiť všetkých hneď naraz. Niekto to robí tak, že každý mesiac si nejaký produkt kúpi a takto si vytvorí tú rutinu. Niekto si kupuje svoje produkty. V základe naozaj použiť nejaké čistiace mlieko, čistiaci gel, jak si spomínal, pri tej masnejšej pleti je lepšie používať čistiaci gel alebo čistiacu penu. Následne to zmyť vodou a potom dočistiť teda pleťovou vodou. Pleťová voda ti teda normalizuje pH pokožky a dodáva pleti hydratáciu. Ja nie som moc zástancom micerálnych vôd, ľudia to používajú a opakujem to stále každému, áno, dobre, používaj to. Ja hovorím, to je taká dovolenková záležitosť. Aha. 2 v 1. A keď už používať micelárnu vodu, treba ju zmyť. Veľa tých micelárnych vôd treba zmyť. Nie je to, že ty si ju teraz dáš na pleť a necháš si ju vsiaknúť. Že si vlastne s tým tampónikom utrem tvár. Treba to potom ešte následne zmyť s vodou. Aha. No a potom ďalší krok, napríklad pri tej rannej starostlivosti, dobre je použiť nejaké vitaminové sérum, napríklad C-čko dať do tej pleti a následne na to teda nejaký výživný krém. Je dobre používať buď už krém denný s UV faktorom, alebo použiť denný krém a na to dať UV faktor. UV faktor používať akože lete, na to? Zima. Áno, na ten ďalší krém. Dobre, a je vlastne nejaký rozdiel medzi starostlivosťou o pleť počas sezóny? Ja viem, keď jar, leto, jeseň, zima, Určite. Napríklad v lete je dobre používať ľahšie produkty, ktoré tú pleť nezaťažujú. Musí tá pleť aj dýchať. V zime je zase vykurovacia sezóna. Je dobre používať naozaj viacej hydratácie, viacej masnejších produktov, lebo tá pleť je extrémne suchá. Už aj tá normálna pleť v zimnom období môže byť suchá. Aha. No ja som si v podstate myslel, že vyčistím si tvár s nejakou vodičkou, natrem si krém a hotovo. Ono to stačí do nejakej 25-ky. Takže to už pre nás neplatí. Takže potom už je dobré zaradiť, ja hovorím, potom už je dobré zaradiť naozaj sérum, očný krém. Očné okolie, tam je veľmi jemnúčká pokožka, takže aj o to je dobré sa starať. Lebo napríklad ja mám pocit z toho, že keď sa snažím ísť to viacej prírodnou cestou, tak buď napríklad, čo sa týka pokožky na tele, som úplne vysušený, Áno. alebo sú tam rôzne olejové krémy, ktoré sú teda vlastne, ja neviem, že ricinovi, alebo vitamíny, alebo čisté tie koncentráty. A potom mám pocit, že viacej mám upchatú tú pleť. Je to pravda, lebo vrstvíš na tú pleť. Treba aj sledovať, čo ti je dobré, čo ti vyhovuje. Napríklad ja nemám rada levandulové produkty. Mám to v hlave tak zakodované, že levandula mne osobne nevoní, tým pádom mi tie produkty ani nesedia. Aha. To telo ich nepríjma, vylúčujeme ich. A zase áno, s tou pokožkou dnes je voda taká prechlorovaná, že naozaj tú kožu to vysušuje. Keby sme sa kúpali niekde v potokoch, tak ver tomu, že tá pleť by nebola taká tá voda je mäkšia. Áno. Takže... je hlavne chlorovaná, takže... Takže vlastne je dôležité o tú pleť sa starať trošku inak cez to leto, trošku inak cez tú zimu. Základ je proste dobré čistenie. Hydratácia a následne proste nejaké také povrchové ošetrenie. Áno. A možno aj nejaké také vitamíny, ktoré môže človek... Užívať, dajme tomu aj vnútorne. Dajú sa užívať aj vnútorne vitamíny. A vieš niečo povedať, čo je dobré pre tú, ja neviem, kolagén alebo... Je to strašne individuálne. Naozaj tie staršie generácie, alebo staršie, aby sme zase neškatulkovali, 30 plus je dobre používať kolagén už napríklad, či už nejakou práškovou formou, alebo tabletkovou formou, dostať to do toho tela. Až to je vlastne tá generácia, ktorá napríklad má 15 alebo 20, čo teda veľakrát vidím, používajú krémy na vrásky. To je úplne, za mňa je to úplne zbytočné. To je to, kde robia chybu, že tú pleť zaťažujú. Oni by najprv mali vyriešiť to, že napríklad keď majú akné, áno, tak zastaví to akné, aby sa netvorilo. Zbytočne nedávate krémy s nejakým retinolom, kyselinou hyaluronovou. To je veľmi populárny retinol, alebo vitamín C, alebo rôzne kolagény. A keď pozerám človek, ktorý má 18 a to si všetko dáva na tú tvár, tak si poviem, veď to aké by si vyľadol umývadla. No, asi tak, zbytočne. Tie produkty samozrejme na tú staršiu pleť sú aj drahšie. A naozaj akože tínedžeri nejaké čierne mydlo a takéto skôr produkty používajú. Lebo tak v tej hlave tak zaužívam, že čím drahšie, tým lepšie. Vieš? Veľakrát to tak nie je, ale áno, človek to má tak nejak v podvedomí zaužívané. Takže naozaj je dobre sa potom poradiť so svojou kozmetičkou a neísť zbytočne tou cestou, že teraz nejaká
15-ročná tínedžerka si pozrie nejaké reelsko 30-ročnej influencerky a aha, ona to používa, tak to bude dobre. 15 rokov rozdiel vekový, čo je dosť. A teda kedy je dobre začať s týmito výživovými vecami? Po tej 30-ke, alebo skôr, alebo... Do 25 rokov života sa nám v tele tvorí kolagén. Od 25-ky nám už ten kolagén z tela sa stráca. Takže od tej 25-ky je ideálne sa začať starať. Samozrejme, veľa záleží od genetiky. Každý to má inak geneticky dané. Niektoré kočky už v 20 majú šedivé vlasy. Takže treba pozrieť aj na tú genetiku, ako vyzerajú naši rodičia. A potom nejako postupne pridávať tie produkty do tej každodennej starostlivosti o tú pleť. Hej, akože veľakrát mi je smutno, keď vidím 18-ročné dievčatá idú na botox napríklad už, čo je... To je veľmi skoro. Úplne skoro. Ja nebraním sa takýmto výplňovým materiálom celkovo, ale zbytočne od tých 18 rokov je to veľmi skoro, lebo ty aj nejako tou výplňovým materiálom tú kožu v podstate naťahuješ ako keby. Čiže ty keď jedného dňa prestaneš používať tie výplne, tak tá pleť ti ovedne ešte viac. Dobre, a ten botox vlastne spraví čo, keď sa vpichne do tela? Botox je v podstate toxín. No. Používa sa do viacerých častí tela. Napríklad on ti vyblokuje svalstvo. Akože ten sval prestane pracovať? Ten sval prestane pracovať. Sú ľudia, ktorí majú napríklad, herci to majú veľmi veľkú mimiku v tvári. Čiže tou mimikou sa tebe tie vrásky tvoria viacej. Áno, daj si pichnúť ten botox, vyblokuješ to svalstvo, ale zase odtiaľ potiaľ. Ja hovorím, nedávaj sa úplne zabetónovať, že teraz neuvidí človek na tebe žiadnu mimiku. Tiež to nie je dobré. Žiadna emócia. Žiadna emócia, nič. Dá sa botox píchať napríklad aj do podpazušia. Ľudia, ktorí sa veľmi potia. Zastaví to tie kanáliky potné, takže... Akože zápach je potom menší napríklad. Je menší zápach a menšia potivosť. Dobre, a koľko ten botox vlastne vydrží v tvári? Je to individuálne, ja z vlastnej skúsenosti viem, nebudem sa tým tajiť. Mala som už pichnutý botox, ale mne to vydrží nejaké 3 mesiace. Ja dosť pracujem s čelom, aj keď rozprávam, mám tú mimiku, takže nie tie 3 mesiace. Takže vlastne ty ten sval opätovne rozhýbeš? Áno, rozhýbeš. A tým pádom ten botox sa akože nejako vyplaví? Áno, on sa ti vyplaví z tela. Dobre, a je rozdiel napríklad medzi botoxom a tou kyselinou hyaluronovou, tou výplňou? Kyselina hyaluronová je výplň, tá sa aplikuje pery, líca, brada, kontúry sa s tým dajú robiť. Keď má niekto kruhy pod očami, vieme toto s tým riešiť, ale ten botox je naozaj toxín, ktorý vyblokuje to svalstvo. Čiže to nie je výplň. Kyselina hyaluronová ti zostane. Ale mám pocit, že vlastne tieto dve, tá kyselina, ale aj ten botox sú také, že stále si držia takéto prvenstvo na tom trhu. Áno, sú teraz... Či je niečo také nové, alebo... Je veľa, akože ja sledujem tieto trendy, je veľa takých invazívnejších výplňových materiálov. Kyselina hyaluronová býva aj zosieťovaná, nezosieťovaná. A dá sa napríklad s kyselinou, že nemusíš riešiť len konkrétnu oblasť, nejakú výplň. Ty vieš tú kyselinu hyaluronovú, alebo teda lekár ti ju vie dodať do celej pleti, že ti ju rozpicha po celej tvári. A tým v podstate dodáš hydratáciu, nejakú výživu tej pleti. Vieš ísť aj touto cestou. Aha, že vlastne menšie vpichy? Áno, sú to menšie vpichy, menšie množstvo ide do tej pleti, ale rozpichá to na viacej časti. No ja som raz pozeral také video, kde teda riešili to, že zoberú ti vlastnú krv, tak si odstriedia plazmu a vlastne... terapia sa to volá, áno. A to si niekedy skúšala, alebo poznáš niekoho, kto to podstúpil? Poznám ľudí, ktorí to podstúpili, ja som to nepodstúpila a je to takisto, ja si myslím, že dobrý krok. Áno? Určite. Akože naozaj záleží to, je to človek od človeka. Niekto sa týmto procedúram takýmto invazívnym bráni a niekto proste ide aj touto. Tak ale mám pocit, že to je vždycky menej invazívne ako už proste nejaké liftingy. Určite. Alebo proste nejaké rezy, ktoré ti už ozaj veľakrát zmenia tú tvár a nepoznanie. Určite áno. Netreba to preháňať. Záleží zase aj od doktora. Každý doktor ťa vidí inak. Každý ti zoberie tej kože naozaj inak. Ale nie som nejako vyslovene proti tomu. Prečo nie? Keď to tej žene zdvihne sebavedomie. Chod do toho. Treba tie ženy v tom podporovať. A nie teraz, tak dobre, máš 60, ako na čo chceš vyzerať na 40. Ja si myslím, že ten vek po tej 60-ke je taký vhodný na takéto zásahy. Určite áno. Lebo tá žena proste, ja si myslím, že je v tom, na to poviem tak po tom najkrajšom veku. Áno, áno. Zrelom. A vtedy práve, že takéto, či už to viečka, alebo nejaké výplne, alebo možno aj ten menší lifting,
tie žene dodá taký lesk. To je pravda. Ale zase ja hovorím, treba starnúť aj z noblesou. Z noblesou určite. Treba tam mať nejakú takú tú zdravú mieru, ale keď to tej žene zdvihne sebavedomie, ísť do toho. Lebo mnohí ľudia viem, že si dávali operovať očné viečka zo zdravotného dôvodu, že proste potrebovali to kvôli videniu. Nevideli, no presne, že mali to geneticky naozaj tú kožu takú, že im prevysala už do zraku. Prečo nie? Aj muži si dávajú robiť viečka. Aj spodné, aj vrchné. Aj spodné, aj vrchné. Muži si dávajú dokonca robiť aj prstia. Nehovorím teraz, že implantáty, ale mávajú muži problém aj s tým, že majú to poprstie naozaj trošku také väčšie, ovisnuté a dávajú si robiť tú úpravu tých prsníkov, pretože nosia trička obtiahnutejšie a trápi ich to. Áno, trápi ich to, jasné. Prečo Ale napríklad toto bola pre mňa nová informácia vlastne, že ten botox sa dá píchať do rôznych častí tela. Áno, áno. Som si fakt myslel, že vlastne... Aj do žuvacích svalov sa dá vpíchať, napríklad, keď ti to vpichnú do žuvacích svalov, tak ti spôsobí to, že tá tvár sa ti opticky zúži a sú ľudia, ktorí napríklad v noci škrípu zubami. Aha. Takže ono to nejako ten sval vyblokuje, že prestanú škrípať zubami. Hovorí sa, že botox je dobrý aj na migrénu. Neviem, s týmto skúsenosti nemám, takže toto neviem nejako potvrdiť, či áno, či nie. Určite treba vyskúšať. Dobrá, je botox obsiahnutý aj v krémoch? Či je to vlastne iba čisto, čo sa týka injektáže? Je to čisto len injekčné a ak je napísané na kréme, že botox, tak skôr si myslím, že to je taký marketingový ťah. Je aj v kozmetike ošetrenie lash lifting a botox, je to v podstate služba na myhalnice. Ale ten botox je, veľakrát mi ľudia volajú, aha, vy robíte aj botox? Nie, nerobím, je to výživa, je to v podstate keratín do tých riaz, len teda v podstate marketingovo to postavili lash lift a botox. A ešte jednu otázku mám, Vipka. Čo sa týka sérum na rast napríklad myhalníc alebo obočia. Ozaj to funguje tak, že prestaneš používať, prestanú rásť, alebo je to taký... Je to individuálne. Tie séra na rast myhalníc sú určite dobré, keď má niekto problém s myhalnicami alebo nosil dlhodobo umelé myhalnice a tie jeho sú oslabené. Sú klientky, ktorým napríklad z toho len narastú myhalnice a nezhustnú. Sú baby, ktorým napríklad aj narastú aj zhustnú. Ale je to pravda, že keď to prestaneš používať, vždy tie myhalnice ti narastú len tak, ako ich máš určené, že budú, takže áno. A rovnako sa aj to obočie. Aj to obočie, hej. Aha, no to som... Tak mne napríklad sérum na rast obočia nepomáha. Na myhalnice, keď ich pohnojím, jak tomu ja hovorím, tak tam áno, tam idú. Obočí vôbec. Ale obočie vôbec. Máme to tak proste niekto dané. Tak a tam by vlastne musela byť nejaká iná hormonálna liečba, aby ten človek začal. Áno. No minul som pozeral, jak dokonca transplantovali obočie. Brali chlebky vlasov. Je to veľmi zaujímavé ináč. No len teda potom mám pocit z toho, že asi si to budú musieť zastrihávať, že im to rastie jak vlasy. Určite áno, akože aj muži, ktorí si napríklad dajú nastradiť vlasy, tak ja si myslím, že aj tá následná starostlivosť potom je veľmi dôležitá. Áno, lebo viem, že aj brada sa takto robí. Áno, treba to zastrihávať a starať sa o to. No. Záleží zase aj od človeka, jak toto telo príjme. Niekomu to nemusí prijať. To telo. To telo, takže... Dobre, a ešte mám jednu otázočku, čo sa týka tej starostlivosti opäť. Keď niekto príde s plečou, ktorá je zápalová, má tam akné, má tam tie vredíky, keď to poviem tak jednoducho, a začne teda zvoliť tú vnútornú aj vonkajšiu starostlivosť. Kedy môže ten človek vidieť nejaký ten efekt? Je to polročná, ročná, alebo je to dlhodobé? Pol roka, rok. Veľakrát bývajú už také problémy, také silné zápalové akné, že toho človeka naozaj odporúčam lekárovi. Choď lekárovi, dávajú hormonálnu liečbu, Roacutan alebo takéto nejaké tabletky, ktoré sú naozaj silné. Extrémne to vysušuje pleť, ten človek má naozaj až pery suché a myslím si, že ženy v tomto období nemôžu ani otehotnieť, tak silná je tá liečba, ale niekedy sa tomu nevyhne proste. Že proste to je tá jediná možnosť. Musí ísť aj tou cestou toho lekára. Ale samozrejme snažíme sa tomu najprv vyhýbať, vyskúšame, čo funguje, čo zapôsobí na tú pleť a až posledná možnosť je teda ten lekár naozaj. Že najprv sa budete snažiť taký menej invazívne, aby sme to telo čo najmenej sahovalo, lebo predsa tie hormóny môžu narušiť iné časti tela. A veľakrát antikoncepcia pomôže aj mladým babám. Nasadiť antikoncepciu a naozaj tá hormonálna rovnováha sa nastaví tak, že to akné proste zmizne. Aha. Dobre, a potom keď to vysadia?
Niekomu sa vráti akné, niekomu sa môže vrátiť akné, ale veľakrát sa stretávam s tým, že už sa napríklad nevráti. Ja, že vlastne počas tej... Ona sa dá hormonálne do nejakej rovnováhy a už medzi to tým možno akné dospieje to dievča. Možno dospieje, presne, jak si aj ty povedal, a už to akné v podstate nie je. Aha. Ale záleží naozaj od pleti, naozaj niekto máme tak masný typ pleti, že to akné budeme mať kvázi celý život, že sa nám bude vyhadzovať. Ale prečo vieš, že človek sa snaží napríklad starať o tú pleť, že áno, je to lepšie, udržiava to, ale stále to telo tvorí nejaké tie hormóny proste, máš zapálené mazové žľazy. Je to aj, ja hovorím, že to môže byť ako aj s vlasmi. Niekto máme hrivu, niekto má 3 chlpy na hlave, áno. Takisto sa snaží používať rôzne šampóny a tabletky tinktúry všelijaké. Tinktúry a nenarastú mu. Takto je to bohužiaľ aj s pleťou. Každý máme nejako predurčené ten druh pleti a vieme to nejako len teda znormalizovať a pomôcť. Lebo viem, že mnohí napríklad môžu mať tú pleť, že dobre, že v poriadku, ale môžu mať problém napríklad s výražkami na chrbte alebo na dekolte. Áno, tam sa môže sa to vyraziť aj tam. Bývajú aj také teda. Ono, akné je zo zápalu mazových žliaz. Niekto máte zápalové mazové žľazy na chrbáte, niekto na tvári. Bývajú aj nohy vyhádzané. Aha. Veľakrát športovci napríklad, ktorí už idú takouto nezdravou cestou, extrémnou, tak vidíš na nich, že sú proste povyhadzované. Že používajú rôzne tie... steroidy áno. A rôzne takéto pichacie veci. A to je vidieť, to si veľakrát všimnem. Vidíš to na tom človeku, že je taký nemotorný proste. Áno, že je taký neodsudzujem mocný. To, ale áno, ale vidíš to na tom človeku, že tá koža nie je taká. Ale fascinujúce na tom to, že to telo tak pracuje, že niečo mu dáš a skrze niečo to snaží vylúčiť. Áno, všetko má také akože... Cez tie póry, alebo... Proti, no. Snaží sa to dostať tie toxické látky von z tela. Podľa mňa, no. Telo je fakt zaujímavé a koža tiež. Ja hovorím, že koža si pamätá. Každé jedno spálenie, napríklad na slnečku, tá koža si to pamätá. Preto nám vznikajú aj pigmentové flaky. Preto ja strašne tak lípnem na to používať UV faktory. Ako na celé telo, keď je napríklad, keď je leto. Nespáliť sa. Hlavne dávať pozor na to, aby sa človek nespálil. Nehovorím, že mne sa to takže dať si 50-ku a ideš na slniečko. Áno. A použiť ju, ja neviem, za 2 hodiny zase si ju nanesiem. Aha. Áno, že používam ju intenzívne. A hlavne tvár si teda chráni, dekolt, krk. No. Ruky. Áno, lebo však na týchto najviac je vidieť. No. Dobre, Bibka, ja ti ďakujem za tvoj čas. Ďakujem ja. Verím, že teda, že prídeš opäť. Veľmi rada. A veľa úspechov želám a nech sa teda hlavne darí. Ďakujem krásne. Ďakujem aj ja.